Dobrý deň. Vítam vás na dnešnom webinári k aplikácii dokladov. Dnes nám o svojej skúsenosti z praxe povie pani Belanová zo spoločnosti Barta SRO. Počas celého webináru nám môžete posielať otázky, na tie odpovieme na konci webináru. Pani Belanová nám povie o svojich skúsenostiach z praxe s aplikáciou dokladov v používaní, v zavedení, v používaní so svojimi zákazníkmi. Ja teraz odovzdám slovo a poprosím, aby nám povedala pár informácií k tejto téme. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem, dobrý deň, aj ja vás zdravím. Som rada, že vám môžeme priniesť nejaké poznatky a možno aj nejaké námety na vašu prácu s dokladom. Naša firma je na trhu od roku 2001, preto sme sa stretli s rôznymi formami vedenia účtovníctva. Začínali sme klasicky papierovou formou, to znamená, že sme vypisovali ručne predkontačné lístky, košielky, to asi všetci poznáte. Skenovali sme doklady, kopírovali sme bloky, aby nám nevybledli. Tým, že sa doba veľmi zrýchluje, tak sme hľadali aj my nejaké riešenie, ako by sme si my uľahčili našu prácu, ako by sme prispeli aj k uľahčeniu dodávania dokladov od našich klientov. Vyskúšali sme veľmi veľa softverov a aplikácií, až sme sa teda stretli s aplikáciou dokladov a od januára minulého roku sme začali spolupracovať, pretože sme zistili, že je to presne to, čo sme hľadali. Či už je to prepojenie s našim účtovným softverom Money S3, alebo je to veľmi používateľsky príjemné pre našich klientov. Tým pádom sme zefektívnili našu prácu, vyhýbame sa časovému stresu, čo sa týka jednotlivých činností. Našim klientom môžeme ponúknuť aj ďalšie služby, to znamená, vieme reportingy robiť riadne včas, vtedy, kedy klienti potrebujú, vieme nastavovať nové procesy, vieme sa viacej venovať nie len klasickému účtovaniu, nie len spracovaniu DPH a potom rýchlo dorábať niektoré veci, ale v rámci toho mesiaca vieme pekne pracovať s tými dokladmi. Ako to vlastne funguje? Tu máme náš prístup do doklada. Vidíte, že tu máme teda dosť klientov, ktorých sme zapojili. Zapájame ich rôznymi formami. To znamená, niektorí klienti majú priamo prístup a využívajú všetky funkcionality doklada. Niektorí klienti nám posielajú doklady e-mailom, a takže my si ich preposielame potom do doklada, keďže dokladov má vždy vytvorenú pre spoločnosti e-mailovú bránu. Vždy tu máme e-mail, ktorý používa priamo dokladov, takže my si pošleme priamo doklady tam a doklady sa nám objavia ako nespracované. Alebo niektorí klienti sú stále takí tí zarytí, nazveme ich papierovači, to znamená, že posielajú nám doklady v papierovej forme a my už si ich skenujeme a digitalizujeme si ich do doklada. Dobre, takže ideme teda do doklada. Takže máme tu našu spoločnosť. V nastaveniach spoločnosti máme teda základné údaje. Spoločnosť si veľmi rýchlo založíte len na základe IČA. Dokladov vám stiahne všetky potrebné údaje, vyberiete si teda, aký účtovný softvér používa spoločnosť. Dokladov vám vytvorí teda tú e-mailovú adresu, ktorú som spomínala predtým. Následne si nastavíte účtovné nastavenia. To znamená, čo všetko vlastne potrebujete. Tu na účtovný program, tu sú potom niektoré číselné rady, ktoré sa používajú. Potom tu máme účtovné položky jednotlivých dokladov. Tie si viete importovať priamo z Money. Veľmi jednoducho. Idete do Money, idete do zoznamu predkontácií, pravým tlačítkom na myši máte export do Excelu. Pozor, tu sa vám vyexportujú kompletne všetky predkontácie, ktoré sú v Money zadané. Nedá sa to
vyznačiť, aby ste si vyexportovali iba niektoré, ale následne si potom v tom Exceli upravíte tie, ktoré potrebujete. Potom si ich tu cez import položiek naimportujete. My ich tu máme už naimportované, takže tu si vlastne vyberiete priamo tam, kde ste si to uložili, vyberiete si, dáte si open a ono sa vám to naimportuje. V Money je defaultne nastavené v členení DPH, ktoré sa používa, je tam medzera. Preto je najlepšie, keď si tam dávate potom v tej jednotlivej predkontácii to členenie DPH. Je dobré, keď si ho skopírujete priamo z Money a vložíte si ho tam, aby sa vám to tam potom správne importovalo. Čo sa týka položiek banky, takisto si ich viete pekne cez import položiek tie predkontácie naimportovať. Takže keď si budete pripravovať importovací súbor v Exceli, tak si zvlášť vyfiltrujte import bankových predkontácií a import predkontácií, ktoré budete používať napríklad pri pokladnici, pri záväzkoch, pri prijatých vystavených faktúrach. Ak spoločnosť potrebuje evidovať svoje náklady, výnosy na strediska, zákazky, činnosti, takisto to tu máte a viete si to pekne nastaviť. A potom pri spracovaní jednotlivých dokladov si viete potom tieto údaje nastaviť, či už stredisko, zákazku alebo činnosť. Potom je tu dôležité nastaviť si správne číselné rady. Čo sa týka napríklad platieb kartou, niektorí sú zvyknutí to robiť cez interné doklady. Bohužiaľ Money neumožňuje importovať XML súbor, ktorý má položky do interných dokladov, preto je potrebné si nastaviť vlastne celé to účtovanie do záväzkov a párovať si ho potom priamo v záväzkoch. Tu máme takisto nastavené pokladne, ale tam nepotrebujete si vlastne, už keď máte nastavené predkontácie, tak ono vám to pekne je a dáte si hotovostnú platbu, tak vám to pekne vyexportuje XML súbor do pokladnice. Potom si tu viete nastaviť samozrejme užívateľov. My využívame, u každého klienta sme teda nastavení my ako admin a plus sú tam klienti, ktorí k tomu majú prístup. Je to veľmi dobré, pretože klienti si tým pádom vedia pekne dohľadať všetky doklady, či už v aplikácii mobilnej, ktorú majú spárovanú, alebo priamo takto v počítači. Potom sú tu ešte banky. To je veľmi dobrá funkcionalita, pretože Money S3, keď importujete XML súbor priamo z banky, tak si tam viete nastaviť iba jednu predkontáciu. Kdežto v doklade si viete pekne spracovať ten bankový výpis, viete si tam nastaviť presne tú predkontáciu, ktorú potrebujete a následne, keď sa vám importuje ten bankový výpis, tak vám už dáva tú správnu predkontáciu. Je síce pravda, že Money S3, keď naimportuje úhradu, tak si zoberie vlastne tú predkontáciu, respektíve protiúčet oproti 2.2 jednotke, ten, ktorý je na tom doklade, ale keď si otvoríte ten bankový pohyb, tak tam máte potom v predkontáciách žlté okienko. Takže ak niekomu záleží na tom, že či to má aj vizuálne pekne, tak je toto taká forma, ako sa tomu vyhnúť. Samozrejme, že vy si viete tie výpisy, dáte si proste bankový výpis a viete si vyimportovať aj mesačné, nemusíte mať len mesačné výpisy, aj keď vlastne väčšinou všetci už využívame mesačné výpisy, ale vy si tu vo výpisoch viete zvoliť týždenný výpis alebo vlastný rozsah, kde si nastavíte obdobie, za ktoré si chcete vyexportovať tieto pohyby. Následne si ich vyexportujete, napríklad nastavíme si začiatok mesiaca, dáme si potvrdiť a už nám tu vyexportoval ten rozsah, ktorý sme si dali. Dáme si stiahnuť do Money S3 a vyexportuje nám to presne XML súbor, ktorý importujeme do Money. Čo sa týka importov, tak v Money S3 máte vždy importy v každej jednej agende. Vpravo hore XML prenosy. Vždy je to, či sú to prijaté faktúry, či sú to záväzky, či je to tá spomínaná banka, vždy to máte vpravo hore. Takže je to vždy veľmi ľahko
nájditeľné, takže nemusíte sa toho obávať, že by ste nevedeli, akým spôsobom sa importujú tieto doklady do Money S3. Čo sa týka banky, tak treba používať tie XML prenosy, nie home banking, pretože to je vlastne klasický bankový výpis, ktorý je SEPA, ktorý dostanete klasicky z banky. Keď si ideme pozrieť jednotlivé spracovávanie dokladov, my tu máme nejaké nespracované doklady. Ak dostaneme doklad e-mailom, máme tu nejakú faktúru, ktorú tu máme v e-maili, dáme si preposlať túto faktúru. Nastavíme si tú e-mailovú adresu, dáme si odoslať, prejdeme do doklada a táto faktúra sa nám tu objaví, už sa spracováva, vidíte, tu na ju máme. Takže takto veľmi jednoducho si viete vlastne preposielať aj doklady, ktoré dostávate e-mailom, nedostávate ich v papierovej forme. Keď si zoberieme doklady, ktoré tu máme tu napríklad Google kampaň, máme tu už všetko nastavené, tu faktúra, prijatá zahraničná, nastavíme si účtovnú položku, ktorú máme už v číselníku účtovných predkontácií, nastavíme si číselný rád, skontrolujeme si, dokladu nám už pekne vyťažilo dátumy, a potom tu nám máme, keď je to zahraničné, máme tu IČ DPH, máme tu IČO. Dôležité je rozkliknúť si rozšírené položky a zakliknúť si plniť do základu DPH. A dáme si vytvoriť. Dáme si ešte nejakú tuzemskú faktúru spracovať, napríklad túto. Vyberieme si účtovnú položku, prijatú faktúru, dokladom samozrejme vyťažilo číslo dokladu, vyťažilo dátum vystavenia, dátum splatnosti, dátum dodania, vyťažilo sumu bez DPH, DPH celkovú sumu, takže si ju dáme vytvoriť. Tým pádom máme tieto dve faktúry pripravené na import do Money S3. Tu máme všetky faktúry. Ak tu máme tento znak, tak tieto faktúry boli všetky importované už do Money S3. Preto najjednoduchšie je, keď si vytvárame export, takže importovací súbor do Money S3, je dobre ísť cez filter, aby dáte si iba tie, ktoré ste zatiaľ nemali exportované. Tu sa vám zobrazia všetky faktúry, ktoré neboli exportované. Označíte si buď všetky faktúry, alebo si označíte iba tie, ktoré sme si teraz spracovali a dáme si ich exportovať. Vytvorí sa nám exportovací súbor. Keďže my spracovávame viacero agent, tak my to máme vždy vytvorené tak, že na serveri máme, pod každou agendou máme vytvorený adresár importy, kde si ukladáme tú danú spoločnosť. Vytvorili sme si importovací súbor, ideme do Money S3, otvoríme si prijaté faktúry, a cez XML prenosy si vyberieme importovací súbor, nastavíme si nastavenie prijaté vystavené faktúry, dáme si ďalší, vyberieme si ten náš daný importovací súbor, ktorý sme dostali z doklada. A dáme si už len dokončiť. A Money detekovalo, že teda nemáme Google v adresári. Môžeme si ho uložiť. Už tu máme vlastne všetky údaje, ktoré potrebujeme. Je tam náš popis, je tam číslo dokladu, dátumy sú správne, máme predkontáciu. Tu si len zmeníme, aby nám spravilo reverse check, však si len zmeníme členenie DPH.
Máme to, preto sme tam zaklikávali ten plniť základ 20%, aby sa nám to dalo do správnej kolónky, aby Money rovno spravilo reverse charge. A tu nám máme ďalšiu faktúrku. Vždy si skontrolujeme, vždy nám vyjde vlastne správa, či máme všetko správne, takže vždy si dáme, že chceme si zobraziť tú výstupnú správu, aby sme videli a importovali sme 2 súbory, respektíve 2 faktúry a obidve sa nám importovali správne. Tu nás si upravíme v Google, aby sa nám spravil reverse charge, že je to teda spoločnosť z Írska a automaticky nám Money ponúkne aj generovanie interného dokladu pre reverse charge. Takže takto jednoducho si naimportujete prijaté faktúry. Čo sa týka blokov, tie sú vždy skenované mobilnou aplikáciou cez QR kódy. Vždy je potrebné potom nezabudnúť na to, aby sa tam doklady aj odfotili. Je to dôležité aj pre finančnú správu, takže vidíte, tu máte potom spinku, kde vidíte už tie jednotlivé doklady, ktoré sú odfotené, aby sme teda mali zabezpečenú aj čitateľnosť a celistvosť toho dokladu, tak ako vyžaduje finančná správa. Tieto doklady, pokiaľ máte rovnaké doklady, tak si ich viete aj označiť a spracovať ich napríklad hromadne. My vieme, že napríklad všetky tieto doklady boli platené kartou, takže si ich môžeme označiť všetky, dáme si hromadnú akciu a môžeme si rovno dať typ platby kartou. A rovno si môžeme dať číselný rád, že sú to platby kartou. Takto máme nastavený ten číselný rád aj v Money. Takisto nám tu potom už, ak si nastavíme doklady k platbám kartou, tak nám ponúka dokladov už len predkontácie, ktoré sa týkajú platieb kartou. Takže napríklad tu nám boli notárske poplatky, tak si ich vyberieme a zasa označíme si tieto 2 doklady, dáme si ich exportovať do účtovného softvéru. Uložíme si ich do toho nášho adresára, do ktorého potrebujeme. V Money S3 ideme do záväzkov. Ideme cez XML import. Vyberieme si pohľadávky a záväzky, ten náš súbor. A už sa nám vytvára zaúčtovanie podľa jednotlivých dokladov. Zase dáme prepísať tú výstupnú správu, zobrazíme si ju, aby sme sa overili, či sa nám naimportovali doklady správne. Doklady tam máme naimportované. Dobre, takže takýmto spôsobom spracovávame doklady u nás. Tu nám máme tieto 2 doklady. Myslím, že Dobre, tak ďakujem veľmi pekne za prezentáciu a za predstavenie práce s dokladom vo vašej spoločnosti. Taký dôležitý môžeme dať zastaviť zdieľanie?
Dôležitá informácia je, že už pracujeme na API pripojení na Money S3 aj na Money S4. Toto API pripojenie robíme v spolupráci so spoločnosťou Safor, kde počítame, že niekedy na jeseň už bude technicky pripravené a nasadené do produkcie, takže ho budete môcť voľne používať. Po tomto pripojení sa práca ešte zjednodušia zrýchli, pretože bude možná obojstranná komunikácia medzi dokladom a Money S3. Obojstranná komunikácia znamená, že budete môcť si veľmi jednoduchým spôsobom synchronizovať stiahnucí číselníky do doklada a internet čísla dokladov po zaúčtovaní, plus budete vedieť exportovať pomocou API prenosu až 400 dokladov za 30 sekúnd aj s automatickým zaúčtovaním v Money S3. Podporí sa aj účtovanie banky a ďalšie funkcie. Intenzívne na tom pracujeme. Najprv bude integrácia na Money S3 a potom bude nasledovať integrácia na Money S4 a Money S5. My sme teraz s VEMou integrovali ich účtovný software, so Saforom ich účtovný software VEMA, ktorý je pre špecifických zákazníkov a máme v pláne integrovať všetkých účtovné softvery. Keď nám k tomu napíšete na info@dokladov, radi vám poskytneme bližšie informácie, alebo si môžete objednať bezplatnú konzultáciu na našej webovej stránke a prejdeme detaily. Teraz je asi priestor pre otázky, tak môžem vlastne si zapnúť otázky. Otázka je na účtovný program MRP, či uvažujeme o prenose údajov alebo o pripojení aj MRP. Áno, MRP je program, ktorý už pripravujeme jeho integráciu. Budeme integrovať aj vlastne všetky verzie MRP. Budeme integrovať pomocou API integrácie. V súčasnosti je integrácia pomocou číselníkov, možno podobne ako prezentovala pani Belanova teraz. Takže otázka je, či aj mostík. Je API integrácia alebo mostík technicky je to rozdielne, ale funkčne je to úplne to isté. Takže MRP bude pripojené podobne ako Money S3 a teraz Pohoda, takže budete vedieť automaticky prenašať a synchronizovať až 300 dokladov za 30 sekúnd. Ak máte otázky, napíšte nám, radi vám zodpovieme. Ak by nie teraz, tak nám napíšte kedykoľvek na info@dokladov.sk. Môžete vyskúšať dokladov zadarmo na 30 dní. Stačí si vlastne vytvoriť bezplatnú verziu na našej stránke. Ak by ste mali otázky na pani Belanovú k nejakým konkrétnym veciam týkajúcich sa jej práce alebo práce s dokladom, tak môžete vlastne takisto prostredníctvom nás tieto otázky smerovať. Máme tu ďalšiu otázku. Bude ponúkať dokladov prehľady pre podnikateľov priamo v appke, zisk, strata, DPH, záväzky podľa splatnosti? Áno, taký základný reporting pripravujeme. Pre všetkým sa zameriame na tie prvé body, to znamená sumár príjmov, sumár výdajkov, rozdiely, stavy účtov a tak ďalej. Budeme to postupne nasadzovať. Otázka, či bude možné oddeliť doklady po rokoch. To je otázka, ktorá sa nám opakuje s tým, že pravdepodobne väčšina ľudí je zvyknutá na to, že roky sú oddelené v rozdielnych zložkách. My máme zatiaľ koncept taký, že doklady sa dajú filtrovať podľa dátumov a sú ako keby v nekonečnom rade. Na základe požiadavok, ktoré nám takže viac menej sa tie doklady už teraz dajú oddeliť po rokoch. V dokladoch máte zabezpečenú kompletnú archiváciu, ktorá nemá žiadne obmedzenie, je to na 10 plus rokov, ale viac menej bez obmedzení. Rok si viete vybrať, alebo viete si vybrať časové obdobie a máte ho k dispozícii. Zvážime, ako toto uchopiť z pohľadu riešenia UX alebo z pohľadu užívateľského interfejsu, aby vám to uľahčilo spracovanie. Ale ak by ste teraz chceli si oddeliť doklady po rokoch, choďte do datumového výberu, vyberte si konkrétny rok a máte to oddelené. Ak mi napíšete, ako by ste si to predstavovali, bližšie môžeme to prediskutovať a pobaviť sa, akým spôsobom urobiť ďalší vývoj. Máme ďalšiu otázku. Ako plánujete riešiť priečinok na iné doklady? Plánujeme ten priečinok rozšíriť o zložky typu pracovná agenda, zmluvná agenda, plus máme v pláne pridať tagovanie dokladov, aby sa dali rozširovať.
sú požiadavky aj na doplnenie že špecifických typov dokladov, ktoré sa budú dať exportovať do účtovného programu. Postupne to diskutujeme s našimi partnermi a budeme tie zložky doplňať. Aj tuto platí, že pokiaľ budete mať nejaké špecifické požiadavky, napíšte nám a budeme to riešiť. V tejto chvíli môžem potvrdiť, že budú pridané ďalšie zložky pre zmluvnú agentu, pracovnú agendu, možnosť tagovania a pridávajú sa aj nové typy účtovných dokladov. Otázka je na cenu, ako je nastavená cena za používanie dokladov. V dokladoch je nastavené tak, že všetky firmy, ak je účtovná spoločnosť, má aj desiatky, aj viac ako 100 firiem, sú v cene účtu, rovnako aj všetci používateľia. Máme to postavené preto, aby sa účtovník mohol rozbiehať do dokladov, to znamená, aby si mohol firmy povytvárať a postupne ich rozbiehať tak, že rozpoužívať. Ten proces u niekoho trvá niekoľko dní, u niekoho niekoľko týždňov, niekoho niekoľko mesiacov, závisí ako je zdatný alebo má nastavené interné procesy. V cene služby, ktorá je 9,90 mesačne, je teda neobmedzený počet firiem, neobmedzený počet používateľov a 70 dokladov. Doklady nad počet 70 sa počítajú za všetky firmy spolu a cena jedného dokladu je 20 centov. V tejto cene sú všetky služby, o ktorých sme teraz hovorili, to znamená ukladanie, mobilná aplikácia, automatické vyťaženie, obohacovanie, archivácia na 10 plus rokov a tak ďalej. Ak máte konkrétnejšiu otázku k cenotvorbe, ozvite sa mi na info@dokladov, rád bližšie vysvetlím. Ďalšia otázka sa týka na osobné školenie s praktickou ukážkou. Áno, je to možné. Ponúkame aj takúto možnosť. Ponúkame školenie v účtovných spoločnostiach formou workshopu. Trvá to 1 až 2 hodiny. Zvyčajne to na také úvodné školenie stačí. Vieme to spraviť aj cez online. Môže to byť aj na viacero krokov. Napíšte nám, vieme dohodnúť takéto školenie. Je to celkom praktické a dobré, keď si to ľudia rozchodia na svojich notebookoch a mobilných telefónoch, prakticky si skúsia možno niektoré také prvé kroky a potom prichádzajú s otázkami, ktoré sú viac z ich účtovníckej praxe alebo z praxe pri spracovaní účtovnej agendy. Ďalšia otázka sa týka iných dokladov. Máte otázku, že by ste chceli doklady, ktoré by ste nechceli vyťažovať? Vyťažovať ich nemusíte, lebo napríklad zmluvy neplánujeme vyťažovať, ale plánujeme ich jednoduchým spôsobom podporiť informačne, aby ste vedeli ľahko získať nad nimi prehľad. Nepočítame s tým, že by sme dali možnosť ukladať v dokladu bez započítania dokladu pre jeho platenie. Dokladu je komerčná služba, ktorá je postavená tak, že koľko dokladov spracujete, podľa toho sa odvíja cena, čo považujem za veľmi férové a tento koncept aj budeme ďalej držať. Ďalšia otázka je možné mať v mobilnej aplikácii aj 2 profily? Máme 2 spoločnosti so samostatnými účtami v dokladoch. To je vec, kde ono to možné je už teraz s tým, že optimálne riešenie je, keď máte vlastne viacero firiem v jednom svojom účte. To znamená pod jednou mailovou adresou. Pokiaľ chcete mať 2 rozdielne profily, tak sa obávam, že bude potrebné, aby ste sa medzi tými profilmi prepínali odhlásením a prihlásením do konkrétneho účtu. V tejto chvíli neviem potvrdiť, či môžete mať 2 mobilné aplikácie s rozdielnym prihlásením. Vieme to overiť, je to správanie, ktoré my úplne že nepodporujeme. Poviem pravdu, že to je prvá otázka tohto typu. Skúsim to overiť. Určite to ide s tým, že sa odhlásite a prihlásite. Skúsim to overiť, či je možné mať 2 aplikácie s rôznymi profilmi. Pokiaľ to viete zlúštiť viacero firiem do jedného účtu, tak správte, alebo mi napíšte na info@dokladov.sk alebo zavolajte na infolinku, aby sme to mohli prebrať, ako toto riešiť. Keď máte aj 100 alebo viacero, alebo 10 firiem v jednom účte, dokladom môžete si ich jednoducho v aplikácii prepínať. Pokiaľ sú v rozdielnych účtoch, tak je dôležité, alebo je to možné urobiť prepínaním účtu.
Ešte nám napíšte nejakú otázku, máme ešte čas. Pripravujeme teraz novinky, ktoré sme dnes ešte neprezentovali. Budú to novinky pre všetkým pri zjednodušení onboardingu, to znamená prihlasovaní užívateľov do aplikácie. Je to dôležité na to, aby pokiaľ ste účtovníci a pozývate svojich podnikateľových zamestnancov do dokladu, aby jednoduchšie a ľahšie prešli tým procesom. Je to proces, ktorý bude jednoduchší, bude rýchlejší, intuitívnejší a počítame s tým, že bude nasadený asi budúci týždeň. Zároveň prichádzame s vylepšeniami pre vystavovanie faktúr. Faktúra sa vystavuje aj v mobilnej a vo webovej aplikácii s tým, že budeme nasadzovať opakované faktúry. V prípade, že máte faktúry, kde máte toho istého odberateľa s rovnakým profilom služieb a vystavujete tú istú faktúru, nastavíte si periodicitu a bude vám faktúry automaticky posielať. Máme pripravené nasadené automatické upomienky. Je tam až 4-stupňový proces upomínania. Zvolíte si 1 až 4 stupne, personalizujete si text a nastavíte si časy na upomínanie a upomienky budú chodiť automaticky. Plus máme pred spustením rozdeľovač. Rozdeľovač je funkcia, keď niekto chce posielať faktúry iba na jednu mailovú adresu, tak tá mailová adresa rozdeľovač rozdelí medzi rozdielne firmy. Toto tiež budeme pripravovať a nasadzovať v najbližších týždňoch. Verím, že hlavne pre firmy, alebo pre skupiny firiem, ktoré majú jedného administratora, toto bude veľmi cenná služba. Máme ďalšie otázky. Ohľadne banky. To môžem možno ja ukázať ešte, že zazdieľame, ako sa nastavuje vlastne párovanie banky. Idete do nastavenia agendy, banka, bankové účty a tu si musíte vlastne tak sme začali sme zdieľať. Dobre, už zdieľame. Takže ideme do nastavenia agendy banka a tu si nastavíte banku a plus si musíte potom cez správu bankových účtov párovať účet s bankou. Buď si dáte pripojiť, ale tu máte aj manuál, dáte si pripojiť. Momentálne to podporuje Tatrabanku, ČSOBčku, SLSB. 7 slovenských bank podporujeme s tým, že také tie hlavné banky slovenské, ktoré sú hlavné, myslíme tým, že také, čo sú významné pre podnikateľov, plus Česká FIO banka je tam k dispozícii. Takže vlastne tu si to musíte potom cez bankovú aplikáciu povoliť a je to myslím na 3 mesiace. Už je to 6 mesiacov. 6 mesiacov, ale to vám príde vždy výzva na to, aby ste si na novo vlastne dali súhlas na to, aby bolo dokladospárované s vašou bankou. S tým, že výhoda aj tohto pripojenia banky je, že ak ešte nemáte prístupy k bankovým účtom svojich podnikateľov a on stále posielajú výpisy iba raz za obdobie, tak keď požiadate podnikateľa, aby si pripojil svoj bankový účet, tak získate vlastne pasívny prístup k bankovému účtu podnikateľa. To je to, čo už pani Belanová prezentovala. Uvidíte vlastne pohyby na účtoch, môžete si stade výpis stiahnuť a podnikateľ môže cez doklad priamo aj hradiť svoje faktúry. Plus má vždy prehľad o tom, ktoré faktúry boli a neboli uhradené. Tá služba stojí iba 1 euro mesačne na jeden bankový účet. Dali sme to tak kvôli tomu, aby sme podporili využívanie doklada cez službu. A tú cenu budeme aj takto ďalej držať. Pripravujú sa aj nové služby k banke, kde intenzívne pracujeme na to, aj prenosom cez mostík, aby prenosom cez mostík bola prenášaná do Pohody a potom aj do ďalších programov, aj tu Money S3, aj banka. Zámer je plná automatizácia, takže ak spracujete vy si banku a doklady v doklade, spravíte prenos,
dôjde k zaúčtovaniu a k likvidácii dokladu v účtovnom programe. To je taká cieľová hra, ku ktorej smerujeme. Tu vlastne potom, ako vlastne motivovať podnikateľa k tomu, aby vám zazdielal ten bankový účet, je aj to, že on má o tom prehľad. A takisto tu potom vidíte, že faktúry, ktoré už máte v doklade spracované, respektíve aj bloky platby kartou, tak už tu máte pekne napárované a tým pádom vy rovno vidíte, či vám náhodou nechýba nejaký doklad a takisto to vie aj ten podnikateľ rovno. Takže toto je možno taká motivácia k tomu, že nie len, že on môže využívať vlastne to pripojenie do banky na svoje účely, ale je to aj taká spätná kontrola, že či vám aj on odovzdal všetky doklady, či do toho doklada poslal všetky doklady, ktoré tam majú byť. Takže to je možno ešte také zaujímavé. Tak vznikla tá myšlienka po diskusii s našimi účtovníkmi, kde stále bola debata, čo sme odovzdali, čo sme neodovzdali, prečo sme neodovzdali, ktorý doklad chýba. Tak to je taký základný prehľad, aby podnikateľ z prvej videl, že čo už odovzdal, ako si splnil povinnosti, prípadne to prenesie na svojich zamestnancov, ktorí keď realizujú nákup v mene spoločnosti, tak vlastne môžu pomocou mobilnej aplikácie rovno odovzdať doklad. Ten sa spáruje s pohybom, podnikateľ má prehľad a účtovníci majú k dispozícii doklady pre účtovanie. Či si môže prepojiť, aj keď má iný profil ako administrátor. No, klient má väčšinou profil ako majiteľ, takže ten si samozrejme vie prepojiť ten bankový účet. To je táto posledná otázka. Podnikateľ si môže pripojiť svoj účet, aj keď má profil v dokladu iný ako účtovník administrátor. Áno, každý si pripojí dokladov v takom profile, v akom dokladu je. Teraz v súčasnosti máme 3 profily, vlastne 4. Máme administrátora, ktorý manažuje celú zostavu, celú skupinu, účtovníka, podnikateľa a zamestnanca. Každý má svoj osobitný profil, prihlasuje sa len do svojho profilu a cez prihlásenie sa dostáva len do firiem, do ktorých bol pridaný. To znamená, administrátor určí napríklad 2 firmy alebo niekoľko firiem, ktoré spracoval jeho účtovník, prípadne každého majiteľa pozve len do jeho firmy a ten sa cez svoje prihlásenie dostane do aplikácie webovej a mobilnej len tam, kde má ten prístup. Používa v tom profile. Máme ďalšiu otázku. Dobrý deň, keď preniesiem export banky do Money, tak preniesie aj automaticky párovanie dokladu, čiže v Money budem vidieť prijatú faktúru aj v Money ako uhradenú. No, funguje to ako klasický XML import, to znamená, ak máte doteraz klasický XML súbor z banky, tak vám vytvára jednotlivé doklady. Každý pohyb je jeden doklad v Money S3. Tým pádom vlastne rovno vám páruje cez variabilný symbol ten doklad, keď ho máte uložený v prijatých dokladoch, respektíve keď ho máte ako platbu kartou, tak vám ho pekne napáruje, vyberie si ho vlastne zo zoznamu. Ak je to platba kartou, tam samozrejme variabilný symbol nemáte, takže tam idete normálne ručne cez trojbodku variabilný symbol a vyberiete si ho zo záväzkov. Ale inak faktúry máte spárované automaticky. K tomu, čo ešte pani Belanová hovorila o bankových dokladoch, vy vlastne z dokladov si môžete stiahnuť XML výpis a ten XML výpis my generujeme tak, že zachová viacej párovacích znakov ako klasický XML výpis z banky. Takže keď vám podnikateľ pripojí bankový účet, doklady sa spárujú s pohybmi v dokladoch, stade si spravíte XML export, tak máte istotu, že vám to už v účtovnom programe spáruje alebo preniesie naozaj tie párovacie znaky, na základe ktorých to bolo spojené v doklade. S tým, že teda výhodou je, že si tam rovno volíte už pred kontáciou. Ešte možno k tej otázke. Tá otázka smeruje aj k tej API integrácii. My pre API integráciu už počítame s tým, že prenos banky z dokladu bude súčasťou toho API prenosu, aby ste nemuseli znovu nahrádať XML výpis, aby tá automatizácia z dokladov bola už aj automatizáciou Money S3, S4 a ďalších programov. Ešte máme chvíľku čas, tak nám pošlite nejaké otázky, aby sme dovysvetlili. Budeme pripravovať ďalšie webináre, verím, že aj v spolupráci s pani Belanovou. Novinky budeme informovať v najbližších týždňoch. Pokiaľ máte podnety alebo niečo, čo vás zaujíma pre produktový vývoj, čo by sme mali do aplikácie doplniť, napíšte nám alebo zavolajte, veľmi radi to prediskutujeme.
Ideme teraz ešte zoptimalizovať k tým veciam, ktoré som hovoril, zoptimalizovať UX banky, to znamená ten užívateľský interfejs pre banku, plus tak, aby sme vlastne tam mohli riešiť lepšie a jednoduchšie správu výdavkov zamestnancov. Ako pani Belanová vravela, vy vlastne viete mať, alebo vaši podnikatelia vedia mať vo svojej firme neobmedzený počet zamestnancov, typicky napríklad obchodných zástupcov, ktorí majú drobné výdavky na cestách alebo stretnutia so zákazníkmi. Vyúčtovanie tých výdavkov je v súčasnosti v celku pracná, administratívne náročná, organizačne náročná záležitosť, pretože tie bločky a faktúry sa strácajú, papierovo sa odovzdávajú. Celý ten proces ideme teraz zautomatizovať, zdigitalizovať, zautomatizovať. Na niekoľko klikov bude možné uzavrieť vyúčtovanie drobných výdavkov a potom aj veľmi jednoducho schváliť a odovzdať do účtovníctva. Máme pripravený celý rad ďalších inovácií v dokladoch. Pre účtovníkov, aby tá automatizácia a robotizácia im zľahčila prácu, aby jednoducho sme ešte znižovali tú pracnosť a zvyšovali efektivitu. Pre podnikateľov predovšetkým preto, aby sme im dali inšpiráciu a taký dôvod, ako používať dokladov v ich bežnej podnikateľskej praxi pre zníženie administratívy činností, ktoré sú teraz vysoko papierové. Tým chceme zabezpečiť, aby ľahšie prijali tú aplikáciu, aby sa to stalo súčasťou ich bežného života a vám, ak ste asi väčšinou účtovníci na tomto mýte, ľahšie sa vám bude nasadzovať tá digitalizácia. Tieto veci, tento koncept máme dlhodobo takto postavený. Už v 3. a 4. kvartále budeme nasadzovať veľa noviniek, ktoré podnikateľov podporia do digitalizácie. Máme otázku ohľadom amerických spoločností. Len linky na faktúry, je to v dokladu riešiteľné. Doklado nevie spracovať linky, do dokladu je potrebné uložiť faktúru. Tak, verím tomu, alebo keď rozumiem dobre tej otázke, cez tú linku sa viete dostať k faktúre, k dokladu, ktorý uložíte do doklada. Podľa informácií, ktoré máme aj z finančnej správy, je potrebné ten doklad ukladať vo forme, ktorá je čitateľná voľným okom a obávam sa, že tá linka tieto požiadavky nespĺňa. Je potrebné tam mať grafický vizuál tej faktúry. Ak tam dáte grafický vizuál, ja myslím, že aj veľa internetových služieb, ktoré máme nielen za rôzne internetové služby, sťahujeme si faktúry cez tú linku. Áno, je potrebné, aby sa tá faktúra... Je otázka, že prijala linka, či je potrebné faktúru stiahnuť. Podľa nášho názoru je potrebné faktúru stiahnuť a túto stiahnutú faktúru uložiť do doklada, tak ju aj účtovať. Myslím, že aj od Google takto dostávame faktúru alebo od ďalších dodávateľov služieb. Bude aj číslovanie dokladov? Číslovanie dokladov v dokladoch už je, len zatiaľ nie je publikované. Práve kvôli tomu, aby sme nedochádzali k kolízii s číslovaním, ktoré sa používa v účelnom programe. Sme teraz v diskusii, používame také akože alfanumerické znaky, ktoré budeme teraz prezentovať, aby sme mali také, že číslo dokladu v dokladoch. Sme teraz akurát v diskusii, ako to číslo má vyzerať. Zatiaľ, aby nebolo také technokratické a dlhé, takže hľadáme číselník, ktorý použijeme. Ak máte na to názor, alebo máte svoju predstavu, požiadavku, napíšte mi, radi to rozdebatujem, ako to spraviť. Máte prepojenie s registračnou pokladnou, ako je možné ukladať si denné záväzky. To je vec, ktorú teraz ideme riešiť. Sme v diskusii s partnermi, ktorí majú sieť registračných pokladní a v spolupráci s nimi ideme túto službu doplniť. V tejto chvíli nie je podporovaná, bude pripravená táto a doplnená táto služba v najbližších mesiacoch. Ale v prípade, že vám klient poslal denné uzavierky, my osobne si ich ukladáme do iných dokladov a účtujeme ich klasicky kvázi ručne, ale uzavierku ako takú si ukladáme do iných dokladov, aby sme ju mali archivovanú. S tým, že my pripravíme takú automatizáciu, aby sme proces ešte zjednodušili a potom aj cez Mostík alebo cez API umožnili jednoduchý export do účtovného programu. Otázka na spôsob úhrady.
Je možné nastaviť doklad tak, aby nechodila aj potvrdenka o platbe, je duplicitu k faktúre dokladu, účtovník musí potvrdenku manuálne vyzvať. Áno, pozrieme sa na ten proces a nastavíme. Dostávame rôzne typy požiadavok na tú tému. Väčšinou sú požiadavky, aby sme posielali viac pripomienok o platbe. Nájdeme vhodné riešenie tak, aby sme vás nespamovali. Dobre, tak priestor pre posledných 5 otázok. Pokiaľ nie, tak ďakujem veľmi pekne za účasť. Ak používate Doklado a máte podnety, návrhy, otázky, napíšte na info@doklado alebo zavolajte, radi to prejdeme, rád sa s vami stretneme aj na bezplatnej konzultácii, ktorú si môžete zarezervovať na našom webe doklado.sk. Pokiaľ ešte Doklado nepoužívajte, vyskúšajte, máte možnosť na 30 dní zadarmo, všetky funkcie sú k dispozícii. My z účtovníckej praxe určite Doklado odporúčame. Tak ďakujem veľmi pekne a budem sa tešiť na ďalšie stretnutia a dobrú spoluprácu. Budete mať ešte nejaké školenia? Teraz nám prídu otázky. Školenia, webináre budeme určite pokračovať v sérii webinárov, buď s partnermi, s ktorými sme už mali, alebo budeme ešte s ďalšími kolegami pridávať webináre. Pokiaľ sú požiadavky na osobné školenia vo firmách alebo viac individuálne, veľmi radi, ozvite sa nám a určite to vieme dohodnúť. Buď online, alebo osobne. Počítame, že webinár budeme mať na rôzne témy približne raz mesačne. Tie témy sa budú odvíjať od spolupráce alebo od toho, akým spôsobom pracujú naši partneri, aby sme dali možnosť im predstaviť sa a povedať o ich práci, plus budú webináre na tému noviniek. Webináre na tému školení, tie nemáme v pláne, tie vlastne radšej budeme robiť individuálne. Ak sa nám ozvete, tak vám proste poskytneme školenie. Dobre, tak ďakujem veľmi pekne za vašu účasť a za pozornosť. Budem sa tešiť na budúce a otázky, keď budú v maili, tak budeme odpovedať. Ďakujem veľmi pekne, všetko dobré.